srdce mi bušilo, keď som čakal na to, čo naozaj povedia na to jedlo. Aj profesionálny šéf kuchári. To bola chuťová bomba, to bolo niečo úžasného. Sa boja konkurencie. Moje poznámky nejsou už typačné vtedy. Filip to povedal na rovinu, že ma nasávame s prepačením. Ale to je všetko to, že sa naučíš. No, ja si myslím, že som na vrde lepšie ako on. Kalan má vysoké ego, tak nech si to zažere. Bez servítky, nová séria. Od 8. januára na Jojke.